Dobrý deň, moji milí, no dnes ideme na meso. Tak som si povedala, že dnes spravíme báječné bravčové kare. Ale nie také obyčajné bravčové kare, ale urobíme si ho tak trošku po indicky, dobre? Zobrala som si toto krásne kare, pozrite sa. Kare je výborné meso, ja viem, že bravčové to neznie dobre, nemá to nejaký extra imidž, ale kare je fakt dietné, má 2% tuchu. Urobím si takých, na také 2 cm kúsky si nakrájam. Tak, je to asi kilo, toto je cez kilo niečo. Dám si to takto a posolím to. Obi dvoch strán, ale nie je veľa. No, teraz to môžete pokoreniť normálnym korením, alebo tam môžete kajenské korenie, dobre? Dám normálne korenie a trolinku kajenského. Z obi dvoch strán. No a teraz ide pinta, teraz si každý jeden ten kúsok meska obalte v slanine. Jestli máte rádi slaninu, budete nadšení. Kúpte si slaninu, ktorá je nakrájaná, lebo to musí byť tenké. Tak, pekne to pokladajte vedľa seba na misu, zapekáciu. Teraz si spravíme omáčku na zalievanie. A síce z kyslej smotany, z obyčajnej smotany, môžete aj šľahačku. Ja dám normálnu smotanu, tak. Dáme tam jeden malý, takýto malý pretlak paradajkový, nech to má farbu. Dáme tam trochu cukru. Môj mozog potrebuje cukor na to, aby mohol fungovať. Musí tam byť cukor, lebo je to azijské jedlo. Dáme tam sol. Je tam slanina, čiže tej soli zase až tak moc netreba. A dáme tam kari. Normálne veľkú lyžicu kari, trošku aj podľa toho, ako máte chuť. Dobre to premiešajte. No a na záver, aby to bolo trošku aj farebné, tak tam dajme petržlen, buď čerstvú alebo sušenú. Petržlen obsahuje vlákninu, železo, horčík, fosfor, draslík, zinok, mangán, meď a sodík. Petržlen budú mňať. A to je všetko. Normálne to vylejeme na to meso, dáme na 200 stupňov do truby a za nejakých 20 minút to máte hotové. Mesko je hotové. Ja ešte nakrájam fažitku. Môžete samozrejme petržlenku alebo mladú cibulku, zelenú časť. Pekne to nastajlujeme. No, pozrite sa na tú krásu. A máme fantastický obrt. Bleskový, rýchly a dobrý. Dobrú.